Bolo to veľmi, veľmi inšpiratívne. Bolo to obrovské množstvo informácií, ktorých som netušila, a obrovské množstvo proste dojmov, a to som to do mňa vlialo veľkú chuť. Nevedela som, čo mám čakať. Nevedela som, ako formou to bude prezentované. Sice videla som tvoje videá, bolo to takou naozaj priateľskou formou natočené, tak som bola naozaj zvedavá. A mám z toho veľmi dobrý pocit celkového semináru. Dala si mi strašne veľa tých cestičiek, ktorou by som sa mohla vybrať. To je výborné, že mám zrazu takúto informáciu, že dá sa to takto, ale mohlo by sa to dať aj takto, alebo takto skús, že viem si nájsť asi to, čo mi bude najlepšie sedieť. Ja už veľa z tých vecí, ktoré som sa tu dneska dozvedela, viem, ale myslím si, že som dostala taký ďaleko väčší balíček toho, čo sa všetko dá, aké sú fantastické spôsoby, jednoduché. Tým, čím si ma motivovala v Getpali, kedy si mala prvýkrát prednášku, že človek má v sebe veľa viery, nádeje a sily, tak vďaka tvojim slovám, tvojim metodám som si overila, že máš pravdu, a vôbec neľutujem, že som prišla. A mne sa hlavne páčilo, že som sa veľa nových vecí dozvedela, o ktorých som vôbec nevedela, že proste koľko aplikácií, stránok a rôznych možností, ktoré tu stále sú okolo mňa, len o nich neviem, je na to učenie jazykov. Najviac sa mi páčili nové techniky, nové zdroje, kde nájdem vlastne možnosti učenia sa toho jazyka. Nevedela som, kde môžem nájsť, hlavne zadarmo. A napríklad mi sa hrozne dneska páčila jedna metóda, že človek si naladí tie ciele a povie si, toto budem robiť, toto, a časom vlastne zistí, že ja som sa nesplnil, čo teraz, a že neviem nad tým plakať, len si to upravím. To sa mi napríklad hrozne moc páčilo. Mňa to veľmi zaujalo, lebo tam sa začala rozprávať veci, ktoré možno keby človek hľadal, rozmýšľal, niečo z toho, možno jedna, dve by ho napadli, ale povedzme si úprimne, sme trošku leniví. To sa mi utvrdilo, čo už vlastne z čítania tvojej stránky som pochopila, že jazyk do hlavy mi nikto nenaleje. A no, tá systematickosť, no, že ono to tam chýba, že veľa ľudí hovorí, že áno, ja idem do toho a obnovím si ten jazyk, alebo naučím sa ten jazyk, a proste zostane to pri tom entuziazme, čo je super, že ten entuziazmus tam je. Ale potom, ako si ty povedal, ono to tak opadne, takže treba začať proste hneď sa do toho zvyku nejako dostať. Človek si povie, že pán Bože, ten kurz je aký drahý, ale že aj na druhej strane si môže uvedomiť, koľko peňazí ušetrí postupne časom. Ja si myslím, že to je aj takéto veľké ovocie tohoto, že človek dostane naozaj takú veľkú zbierku tých receptov a bude sa vyzerať, že aha, toto mi ide, toto mi nejde, a tak ďalej. Toto bolo akože pre mňa veľmi, veľmi, veľmi plodné.